Dobrý deň. Dobrý deň. Predstavujeme veľmi dobrých, užitočných pomocníkov do domácnosti robotických vysávačov. Máme tu dva modely. Jeden je na suché vysávanie, druhý je na mokré vysávanie. Ksenia, ty si videla, ako som testoval tieto modely? Áno, musím povedať, že teda som bola jemne v šoku, lebo ako muž dokáže vysávať? Áno, vidieť muža, ako sa stará o poriadok, najmä v kancelárii, to je teda akože dosť zaujímavé. Ale myslím, že ti to išlo celkom dobre. Výsledok teda bol dobrý. Neviem, či si potom ešte dobiehal s niečím, ale však to nám už povieš. Áno, takže toto je nový typ robotického vysávača. Je to iRobot Roomba 880. Ty máš predchádzajúci model 780. Áno. Zrejme ho používaš dosť často. A ja chcem povedať, že tá hlavná časť sa neskrýva v tejto prednej časti, ten tie rozdiely, ale v tejto zadnej časti. Zadná časť obsahuje tieto také rotočné valčeky, ktoré sú úplne iné, ako to bolo v predchádzajúcom prípade. A je to zamerané na to, že ten problém, ktorý si možno, že mohla mať, je, že sem sa v tom predchádzajúcom prípade mohli dostať chlpy, vlasy a niečo podobné a bolo to treba manuálne vyberať. To sa ti nestane v tomto prípade, pretože tá konštrukcia je troška iná. A v čom je teda iná? Áno, ukážeme si to. Takže najprv poviem ešte, že tu je zásobník na prach, ktorý obsahuje tzv. HEPA filter. Toto je samotný zásobník, takže sem toto sa bude dostáva. Ten HEPA filter? Áno, a sem sa on potom dáva. To je taká jediná meniteľná vec. To znamená, že tu je zariadenie, ktoré dokáže, alebo slúži na to, aby sa ten prach, ktorý sa už konečne nasal do toho zásobníku, nedostal potom ďalej do vzduchu von. To znamená, aby sa zabránilo tomu prestupu do vonka, pričom ale musí byť prúd vzduchu, keďže takýmto spôsobom to funguje, zachovaný. Takže toto je HEPA filter, ktorý je možné vymeniť a potom to zase funguje ako nové. Takže to bol zásobník z tej zadnej časti a potom tu sa pozrieme na tie zariadenia ďalšie, to znamená, sú tu také valčeky, keď sa pozrieš jeden. Aha, oni sú gumené a druhé sú gumené. A vieš, tam v tom predchádzajúcom prípade to boli také kefky, ktoré jednoducho, tam sa zachytávali také chlpy, vlasy a podobne. Áno, to raz za čas musíš tak pekne a to tu nemusíš. To znamená, že je menej na údržbu náročný. Aha. Podľa mojich skúseností sa tie chlpky usadzujú, ale v týchto častiach, to znamená tu na rohu, a tak potom sa to dá veľmi jednoducho dať von. Takže môžeme Čiže toto je v podstate nové oproti tomu predchádzajúcemu modelu, že vylepšili vlastne tá zberateľnosť rôznych chlpov a vlasov. Lebo to bol taký problém, že vieš, ľudia sú leniví, keď si už kúpia robotický vysávač, tak nechcú s tým nič robiť, takže čistiť ho. Ale minimálne toto stále ešte musíš vysýpať. Jasné. To znamená, to vyberieš, vyhodíš a ide. Tu je potom schovaná tá batéria, ktorá je vymeniteľná vo vnútri a tá sa nabíja ako v tom predchádzajúcom prípade bolo. To znamená automaticky. Takže je k tomu dokovacia stanica. Toto bude zrejme ona, tá sa veľmi nezmenila. Áno, dokovacia stanica a teda ten robot, keď to potrebuje, tak sa dostane k nej automaticky a začne sa nabíjať. To znamená, že toto je tiež také bezúdržbové. Súčasťou sú dva majáky. Ty si sa ma už nedávno pýtala, že na čo je to dobré. Áno, ako to slúži. Slúži to na to prišla. Na dve možnosti, to znamená, bude to virtuálna stena, to znamená, keď ho položíme na kraj miestnosti, tak začne vysávať tú pôvodnú miestnosť a do tej ďalšej neprejde. Alebo tá druhá možnosť je, že povysáva tú jednu miestnosť a potom, keď je hotový, tak potom prejde do tej druhej. To znamená, že ho volá do tejto miestnosti a je možné nastaviť silu toho lúča a podobne. Funguje to úplne automaticky, pokiaľ sa nevyvíjajú baterky. Diaľkový ovládač, to je tiež dobré, keď chcem napríklad ovládať, že na konkrétne miesto sa dostať, tak môžem týmito šipkami pohybovať tým robotom a dostať sa na konkrétne miesto. To už by som povedala, že to už je pre takých akože naozaj lenivejších, ktorí môžu sedieť s vyloženými nohami na sedačke a takto na diaľku ovládať, teda vysávať, čo má povysávať. Výborne. No a funkcia je veľmi jednoduchá, to znamená, zapnem to, je tu 6 jazykov, s ktorými on komunikuje, nie je tam slovenčina, ale je tam napríklad angličtina, nemčina alebo nejaké iné jazyky. A keď chcem povysávať, tak potlačím to clean, môžem si to naplánovať, to znamená, že na konkrétny deň, 7 dní v týždni, môžem naplánovať, že vtedy, keď nie som doma a chcem, aby nebol som rušený tým zvukom, tak jednoducho, aby vysával. Potom môžem si na konkrétne miesto nechať
povysávať, keď vysávanie. sa napríklad vysype kvetináč alebo niečo Áno, podobné. To tak bola sa v predchádzajúcej verzii. Presne. A nespadne zo schodov, pretože vie, kde sú konce, takže asi Áno, takto to funguje. až pokiaľ nerobíš náhodou crash testy a nezhodíš ho z tých schodov. Dobre. Takže Tu by si mohol nespadne. povysávať výborne. Výborne. Ďalej ho už nepustíme, takže nám povysáva pekne stôl. Dobre, poď ku mne, ja ťa vypnem. Poď. Nejako sa mu nechce. Dobre, Ja ho k tebe privediem teda. výborne. Takže takto to funguje, to znamená robotický vysávač Aerobot Roomba 880, nie 780, ale 880 práve prichádza na slovenský trh a bude súťažiť o vašu priazeň pri tom, aby vás bavil toho nepríjemného vysávania, ktoré asi nemáte tak radi ako ja, ale keď som testoval toto zariadenie, tak som si vysávanie užil. Ja iba doplním, že aj to vyhotovenie je dostatočne robustné, pretože niektorí možno z vás videli, ako sme robili crash test robotických vysávačov a musím povedať, že tento robot naozaj vydržal toho veľa. Bola to síce tá predchádzajúca verzia, ale myslím, že určite konštrukciu nemenili, takže akože naozaj to vydrží teda dosť. Výborne.